Sú to práve samosprávy, či už tie najnižšie na úrovni miest a obcí, alebo tie vyššie na úrovni vyšších územných celkov, ktoré zabezpečujú každodenný chod života našich občanov, riešia malé, niekedy aj väčšie problémy. Samosprávy sú skutočne základom demokratického systému riadenia vecí verejných. V rámci decentralizácie významne pokročil aj presun kompetencií zo štátu na samosprávy a kraje, ktoré dnes majú rozsiahle práva a disponujú obrovskými rozpočtami. Napríklad v roku 2008 tento rozpočet bol viac ako 1 miliarda eur. Počas mojich ciest ako predsedu vlády po Slovensku sa presviečam, že ľudia vedia ohodnotiť úsilie a výsledky práce svojich volených zástupcov, či už na úrovni, ako som uviedol, miest a obcí, alebo na úrovni samosprávnych krajov. Preto verím, že k novembrovým urnám príde viac voličov, hoci všetky tie štatistiky a prieskumy opäť naznačujú, že úroveň účasti nebude taká vysoká, ako sme si možno prijali a želali, najmä vo vzťahu k tomu, akými právomocami, akými finančnými prostriedkami disponujú vyššie územné celky.